Good morning, pips. No, ráno už moc není, ale ja ho v hlave mám. Lebo sme hore od 4:00 dneska s Frej. Jakože brutál. Neviem jak vy, ale tá zmena času ma totálne proste rozsekáva a som od pondelka úplne dead. Takže od 4:00 už sme boli vonku na prechádzke, teraz sme boli na 2:00. Moje oči. A tento týždeň som mala také nervy, že som si urvala všetky nechty. A tak. Každopádne ja si idem spraviť kašu a čaká ma vlastne tretí tréning, môj najmenej obľúbený, takže ma napadlo, že si ho dáme spolu. Že vám ho natočím a pôjdem na tréning vlastne o trochu skorej, než som ja zvyknutá. Ja chodím väčšinou večer okolo 6 až 7, ale tým, že chcem nejaké dobré svetlo, nechcem tam veľa ľudí, aby tam nebolo extrémne veľa hluku. Berem si ale mic, takže dúfam, že to bude dobré a chcem vlastne ten tréning natočiť aj s tým, že si viac poviem o tom tréningu, čo ja ako robím, prečo to ako robím, aké mám rozloženie tréningu a viac sa do toho tak akoby deep ponoríme, lebo vás to zaujímalo a mňa to vlastne baví vám dať nejaký ten kontext k tomu tréningu. Keď ma chcete vidieť trpieť, tak sledujte toto video. Let's go! Dáme ľahký warm-up a ideme rovno na zákopy. Teraz sme mali pokazené zákopy, takže tam nemáme tu... no však ja vám to ukážem, jak sa randovne to u nás vyzerá. Dúfam, že ma to nebudem môcť tlačiť, ale už sa na ne teším, lebo doteraz som 2 týždne cvičila zákopy na predkopoch a už ma to sralo, jak sviňa. Bože, jak mi to chýbalo, ty vole. No tak tým, že to je prvý cvik, tak dáme warm-upov kľudne viac, to mám 2 a 3, než pôjdeme do samotnej série. Ale nechcem sa už nejak vyčerpať, takže pôjdem len 2 opáčka. No, a toto je tá pain do piči. OK, prvá pracovná. Jak som ich 2 týždne nešla, tak dúfam, že si dostanem na svoju váhu. OK, dôležité u mňa. Žiadny švih, kontrakcia na spodu proste. Pomaly vypúšťať. Všetko v maximálnej kontrole. Alright then. A keď máš takéto série, tak ver mi, že občas aj 2 sú moc. Takže ešte jednu, ideálne zopakovať. Opáčka, váhu nechať. Neumreť. Malé koníky ľúbi Boh. I'm no pussy. OK, druhý cvik, abdukcia. Dáme jeden warm-up, to úplne proste bohate stačí. OK, úplne stačí
Už sa nepotrebujeme nejako rozsušovať, takže dáme rovno pracovnú váhu a dáme si ešte pre lepší rozsah tieto prtky. Často ľudí berie tieto proste izolované cviky ako doplnkové cviky, ale proste robte z týchto kravín fakt silové série. Jako fakt adekvátny load a tu hlavne si to môžeme proste dovoliť. Takže toto sú proste pre mňa plnohodnotné pracovné ťažké série na 8-9 opáčiek proste. Toto je ešte tá dobrá časť tréningu, ale pôjdeme na hlavný bod programu. Prečo neznášam tento tréning? Takže hip thrust mám teraz na mulťáku, nemám ho na stroji. Zmenili sme to z toho dôvodu, že som sa na stroji už moc neposúvala proste. Tie booty buildernej sú ideálne stavané a bralo mi to tam hrozne akoby spodný chrbát z tej spodnej pozície, takže teraz som na mulťáku. Toto je proste pre mňa boj, tento celkovo tréning, preto sme to hodne akoby menili a upravovali, aby ma to aspoň trochu bavilo. Ale hip thrust proste je môj nenávidený cvik. Trošku sme znížili váhu na hip thruste teraz, aj tým, že sme ho vlastne zmenili na mulťák. Znížili sme váhu, aby som to lepšie cítila. Ale teraz nechcem, aby si z toho každý zobral len to, že potrebuješ všetko extrémne precítiť, takže potrebuješ cvičiť s nejakou nižšou váhou. Ne, dám si sériu a vysvetlíme sa tento kontext. Hrozne záleží, jaký proste level si. A tým, že zadok je moja slabina, tak ja som proste potrebovala, aby ma ten tréning trochu bavil, lebo medzi tým je určitá korelácia, keď ťa niečo nebaví, tak väčšinou to ani proste potom neprogresuješ. Takže som proste potrebovala spraviť krok dozadu trochu, aby som proste cítila tú pumpu a cítila to precítenie, ale ne. Nie je toto najdôležitejšie pre mňa, hlavne keď vidím proste wellnessky iba pumpovať, ne. Tak toto proste nefunguje. Pumpa není absolútne nejako dôležitá a nemá vplyv na nejaké budovanie svalov, takže ja postupne zase tie váhy navyšujem, zase sa na ne dostávam, takže nie je to žiadne pumpovanie, je to stále adekvátna silová séria, ale spravili sme mierny krok dozadu, aby sme proste robili zase kroky dopredu a hlavne, aby ma to bavilo. A zase kontext. Ne každý tréning ťa má baviť, ne všetko, čo mám v tréningu ma neustále proste baví, ale proste pokiaľ je niečo extrémne sere, ako fakt, že dlhodobo, tak vtedy proste sa treba nad tým trošičku zamyslieť. Ale zase všetko je proste kontext, všetko je strašne individuálne, takže ja nechcem, aby si z tohoto niekto zobral len to, že všetko ťa má baviť a má to byť len zábava a máš pumpovať. To je pičovina. Malé poníky ľúbi Boh, ale veľké ľúbi viacej. Máme na hyperextenziu.
Inak toto je asi jediný tréning, kde nosím proste obyčajné číňanky. Inak toto je vec, ktorú nenávidím a som na ňu proste alergická. Proste keď si wellnesska, ty vole, chceš závodiť, proste adekvátna obuv, hej, a keď vidím bežecké tenisky, a to asi na každom, ale na nejakých ako závodničkách obzvlášť. Keď to vidím na RDL-kách a to je jedno proste, kdekoľvek. Tak normálne mám chuť vás vyťahať za vlasy. Fakt ako sorry. To neznamená, že potrebuješ spieračky, ale proste potrebuješ pevný kontakt so zemou, takže sa kľudne proste vyzuj z tých pičovín. Takže sme mali vlastne zákopy, abdukcie, hip thrust, hyperextenzia a teraz už ideme zanožovanie na kladke. A to je tiež cvik, ktorý ma extrémne sral, ale nakoniec som si na ňo zvykla. Takže nie je dôvod ho meniť, krásne ho cítim, posúvam sa na ňom. Je to pre mňa dobrá silová serka. Je to krásne izolované a už ma to toľko nesere. Je pravda proste, že ja som nikdy necvičila rada zadok a toto sa snažím proste v tej hlave trošičku zmeniť. Dave, môj tréner, to so mnou proste nemá v tomto ľahké, lebo ja strašne pičujem na tieto tréningy občas. Ale proste zadok je slabina a potrebujem na ňom popracovať. Takže občas to zabere viac možno akoby rozmýšľania a myslenia v tom tréningu a toho skladania tých vecí, aby mi to sedelo, aby som sa v tom dokázala posúvať, aby ma to toľko nestralo a proste, aby sme z tej slabiny spravili moju prednosť ideálne. Tak ideme na to zanožovanie, teda posledný cvik. Je tam taký trošku unikátny setup a môj ešte je unikátnejší, pretože nemám ideálnu lavičku. You gotta do what you gotta do. Inak, jak ste si mohli všimnúť, tak som v kompreskách. Nie sú to vysoké ponožky, sú to kompresky. Teraz to tak ako testujem, že či mi to pomôže v rámci nejakej rege. A úprimne mám teraz tak zapálené, v podstate až zapálené lítka, takú solovku, že dúfam, že mi to trošičku helpne, takže vyzerám jak dement. Keď s tým niekto cvičíte a máte s tým skúsenosti, či vám to pomáha, tak mi to prosím vás napíšte, lebo to ma celkom zaujíma, alebo rozmýšľam, že si kúpim ešte jedny čierne, lebo v týchto bielých svietím jak taký debil. OK, ja mám done. Dneska to nebolo až tak zlé. No ja sa snažím proste, aby som to mala rada a už to není také zlé. Hlavne človeka baví, keď sa vždycky niekam posúva. Takže ako náhle sa aj v tomto tréningu nejakým spôsobom posúvam, tak moja hlava je kľudná a viem, že je to dobré. Idem domov. Dúfam, že vás to bavilo a že ste si z toho niečo zobrali. Nedávam to sem, aby ste kopírovali veci, vždy sa zamyslite proste nad kontextom a zoberte si z toho len to, čo je useful vždycky pre vás. Pretože každý sme individuálny, tak by tréner s vami mal pracovať, tak ja pracujem s klientkami. Každý sme iný, každý máme iné slabiny, iné silné stránky, potrebujeme iný totálne split proste.
Takže vždy si z toho vezmite len to, čo sa hodí vám a nezabúdajte aj na to, že veci sa v priebehu proste menia. Teraz mám veci takto, takže sme si prešli môj jeden tréning a na budúce si dáme napríklad iný, keď vás to bude zaujímať, takéto rýpanie do tréningu, pretože to mňa osobne to strašne baví. Takže dajte mi vedieť, či vás toto baví a vidíme sa u ďalšieho videa.